Mojím dnešným hosťom je hosť, ktorý je, myslím si, našim divákom známy, pretože už nie raz som mal ho ako hostia, ale v rôznych iných situáciách ako respondenta. V takomto netypickom prostredí, teda pre nás netypickom, teda na štadióne rozhovor, je ale účelový. Pretože dnes sa s Vladom Búrim, týmto ťa teda vítam u nás, okay. A budeme rozprávať práve o plochej dráhe, respektíve o tebe, lebo ty si spravil dokument, veľký dokument, ktorý má skoro hodinu, práve o histórii aj súčasnosti plochej dráhy. Na začiatok musím povedať divákom, že zároveň to bola tvoja záverečná práca, školská záverečná práca, ale zároveň, aby to celý čas nevrtalo divákom v hlave, musím povedať, že ty si si robil druhú takúto školu, teda že nie si tak mladý, hoci teda vyzeráš, aby si sa teda nenahneval na mňa, že ťa robím starším, ale teda pre divákov, že si si robil ešte ďalšiu strednú školu a tvojou záverečnou prácou bol práve tento veľký dokument. Tak najprv, prečo si vlastne si zvolil túto tému? Tak na konci tretieho ročníka na strednej škole nám dali za úlohu, že môžeme porozmýšľať nad nejakými maturitnými prácami, že čo by sme chceli robiť. V septembri, keď sme už nastúpili do posledného maturitného ročníka, tak vtedy ma tak napadlo, že mohol by som spraviť nejakú záverečnú prácu, ktorá by nemala len taký užitok, že sa pustí pred komisiou a tým pádom to celé končí a končí to v šuflíku, ale práve, že išlo mi o to, aby tá moja záverečná práca mala aj zmysel a zmysel v tom, aby tí ľudia, ktorí to budú pozerať, aby ich to bavilo a aby to nebol proste nejaký stratený čas pre nich. No a Žilina je veľké mesto. V Žiline som študoval, mali sme témy o Žiline dostatok, ale ja som práve že chcel Žarnovicu, lebo toto je proste moje rodné mesto a pre toto mesto chcem niečo spraviť, niečo navyše a niečo, čo viem, čo ma baví. No a tak som sa rozhodoval som sa medzi viacerými témami. Bola tam napríklad, ako to bolo s Preglejkou v Žarnovici, vznik, potom ako to pokračovalo, prečo zanikla. No a druhá téma, ktorá ma napadla, bola história plochej dráhy. História plochej dráhy je, no, história konkrétne nie je úplne spätá s mojou rodinou, ale čas, súčasnosť teda plochej dráhy je istej časti je vlastne spätá s mojou rodinou, hlavne kvôli tomu, že môj brat je predsedom Speedway klubu a ďalší brat jazdí. Takže vlastne aj kvôli tomu, aj od malička sme vždy chodili ako rodina na plochu dráhu na každé preteky, ktoré boli. Čiže tým pádom si mal aj dosť dobrý prístup k informáciám. Tak kvôli tomu som sa rozhodol vlastne spraviť tento dokument o histórii plochej dráhy. Takýto dokumentárny film ešte neexistuje. Síce v 80. rokoch vznikol dokument, ktorý mapoval históriu plochej dráhy, ale to boli iba také začiatky v Žarnovici. Tento dokument alebo táto relácia bola vyrobená Slovenskou televíziou. Mapovala iba skutočne Žarnovicu. Mala 10 minút alebo 15 minút. Bolo to hlavne k výročiu 15. výročiu Zlatej prilby. No ale nebol žiadny taký dokument, ktorý by mapoval túto celú históriu, lebo plochá dráha nie je len o Žarnovici, ale plochá dráha je aj o iných mestách. Však plochá dráha začala úplne prvá v Košiciach, o čom som nevedel a mnohí nevedia. Potom pokračovala v Bratislave, v Piešťanoch, postupne v Banskej Bystrici, v Partizánskom tu neďaleko. No a následne potom na Zohore a pravda, že v Žarnovici v tom 53. Skôr ako budeme rozoberať dopodrobne tento tvoj dokument, tak uzavrime tú školskú tému. Táto tvoja práca bola záverečnou prácou, maturitnou prácou. Uspela teda, inak povedané, spravil si tie skúšky? Ako bola ohodnotená komisiou odbornou tam v škole? Tak moja práca nebola celá pustená počas vlastne pred komisiou nebola úplne celá pustená, kvôli tomu, že má 51 minút a mali sme na komisiu iba 20 minút. Keďže v rámci mojej záverečnej práce sme mali spraviť návrh na plagát, fotografie, upraviť fotografie, potom tam bol fleši niečo, takže k tomu bolo aj iné veci, nie len tento dokument to bol. Tam sme si mali zvoliť počet percent a podľa tých percent sme mali vytvoriť a z každého sme minimálne museli mať 10%. A ja som mal z videa 50%, no a tak sme to vlastne pospájali dokopy. No a uspela.
teda v rámci praktickej časti som zmaturoval, musím sa pochváliť, na jednotku. Takže úspešne, no a bolo napísané, že to je na profesionálnej úrovni. Tak som rád, že tak ohodnotili to. Dobre, tak poďme teda na ten tvoj film. Tak prečo si si teda zobral túto tému, sme sa dozvedeli. Už si začal niečo o tej histórii plochej dráhy. Tak odkiaľ si v podstate začal? Išiel si, myslím, v tom filme historicky dozadu, išiel si úplne od prvopočiatkov a je to len o plochej dráhe na Slovensku, alebo si to bral nejak ako širšie? Tak tento dokument je čisto len o ploche dráh na Slovensku, nehovorí o zahraničných plochých dráhach. Začal som v roku 1900, teraz nie som si istý, či 32 alebo 33, ešte pred vojnou, pred druhou svetovou vojnou to bolo, keď prvá plocha dráha bola v Košiciach. Z týchto pretekov neexistuje žiadny videozáznam, ale existujú nejaké fotografie, ktoré diváci budú môcť vidieť vlastne v tom dokumente. Potom následne sa mapovala situácia v Bratislave, kde prišla plocha dráha v tých 40. rokoch po vojne. No a potom už ďalej pokračovala plocha dráha, ako som spomínal, v Piešťanoch, následne v Žarnovici, tu bola prestávka isté to obdobie po tej chorobe, ktorá tu bola. No a potom vlastne pokračovala plocha dráha v Banskej Bystrici, no a neskôr na Zohore a nakoniec aj v Žarnovici však. Ja samozrejme dôverne poznám ten dokument, lebo sme niečo máličko na tom participovali ako televízia, ale teda pre divákov sa ťa budem ďalej aj teda hlbšie pýtať. Odkiaľ si, lebo pre divákov treba povedať, že taký dokument je dosť náročný spraviť a zvlášť, keď to má byť historický dokument. To znamená, pokiaľ sa robí zo súčasnosti, tak sa dá točiť. Lenže robiť dokument, ktorý má dokonca 50 minút a dá sa povedať 3/4, je história, kde teda okrem zvuku potrebuješ aj niečo divákom ukazovať, tak je to o to náročnejšie. Takže čo tam vlastne diváci uvidia? Odkiaľ si čerpal? Sú to len fotografie alebo... Situácia, keď som začal robiť dokument, bola taká, že v Žarnovici nemohol som nájsť človeka, ktorý by mal natočené niečo z histórie plochej dráhy, teda tie 60., 70., 80. roky. 90. roky sa ešte dali nájsť, ale toto bolo takým hlavným problémom. No a preto hneď ako som začal robiť dokument, tak začalo to práve tým, že som si začal zháňať ilustračné zábery, reportáže. Dal som si požiadavku do Slovenského filmového ústavu, do Slovenskej televízie, kde mi následne vlastne našli materiály, ktorých je dokopy s mojim veľkým prekvapením vyše 2 hodín. Tieto materiály bolo treba zdigitalizovať a toto všetko, pravda, že stalo nejaké finančné náklady, ktoré vlastne išli dosť z mojich finančných zdrojov, po prípade mi ešte pomohla Slovenská motoristická federácia, vtedy v tých začiatkoch, keď som to začal robiť. No a vlastne tie zábery, čo viem, tak najstaršie zábery sú zo 48. alebo 7. z Košíc, potom z Bratislavy prvá plocha dráha, následne tam bola Žarnovica, mám zo Žarnovice prvé plochodrážne preteky, ktoré tu boli na Škvárovej dráhe v tom 53. No a potom Banská Bystrica, Partizánska a tie ostatné potom. Potom už následne prišli. Čo ináč veľkou zaujímavosťou je to, že v tých 40-tych, 50-tych rokoch existujú zvukové nahrávky k videozáznamom, ale v 60-tych, 70-tych rokoch, hlavne tých 70-tych, už neexistujú zvukové nahrávky a sú len vlastne videá. Tým pádom vlastne video je bez zvuku. Tak to tam sme mali možno taký trošku problém, že sme to museli nahradiť nejakou takou hudbou, ktorá vlastne bola zložená špeciálne na tento dokument. Ale tak či tak treba povedať, že celý dokument je okomentovaný, že je to klasický dokument, ktorý vlastne mi nahrával známy redaktor Jan Plesník. A čo je treba dodať, tento dokument som chcel spraviť tak, aby to nebol nejaký dokument, ktorý vyrobili cudzí ľudia, ktorí so Žarnovicou nič nemajú späté, ale práve že som chcel, no a preto som si zavolal ľudí, napríklad však aj Radko, sme spoločne tiež konzultovali túto prácu, medzi ďalších patrí napríklad
lesník, možno niektorí nevedia, ale jeho pani manželka pochádza z nášho kraja, tak kvôli tomu vlastne som ho poprosil, či by bol ochotný a bol mi ochotný nahovoriť. Potom sú tam napríklad Filip Švaral mi robil hudbu, nie je síce zo Žarnovice, ale z blízkeho okolia. Takže sú to ľudia vlastne, ktorí majú niečo zo Žarnovicou a sú späti so Žarnovicou. Čiže celý film je v podstate popredkávaný ľuďmi, teda v zákulisí myslím, ktorí teda niečo majú s týmto mestom. Dobre, takže ale skončil si s tým, že máš materiály v podstate zo Slovenskej televízie. Ešte odniekadiaľ si čerpal? Áno, Slovenský filmový ústav. Neskôr, však vieme všetci veľmi dobre, že Martin Vaculík vyhral v 2012 Grand Prix jednokolo, tak tam som potreboval zábery z Polskej televízie a následne tie zábery tiež mám a vlastne s právami. A v 2013, keď vyhral majstra Európy, tak tam tiež bol treba zábery nejako vybaviť z tej televízie, ktorá to vysielala, tak aj tie mám. A potom ešte z jeho vlastne môžu ľudia vidieť, ako Martin Vaculík začínal tu na Plochej drahe. Prvé zábery vtedy, keď úplne nasadol na motorku, áno, a keď ako 9-ročný, 10-ročný skúšal jazdiť a odsinoho jeho ujazdeného trénoval. Dobre, takže prečo to vlastne celé hovoríme, prečo nahrávame tento rozhovor a prečo ho takto kvázi propaguješ? To znamená, že ho budú môcť ľudia si aj niekde pozrieť? Tak tento dokument, mojou snahou od začiatku bolo, aby neskončil ako šuflíku, ako som na začiatku spomínal, ale práve, že aby ho diváci mohli vidieť, tak podarilo sa Slovenskej televízii vybaviť to, že tento dokument bude vlastne vysielaný, tak poprvýkrát v histórii Žarnovica dostane priestor vo verejnoprávnej televízii nielen minútu a pol spravodajský alebo dvojminútový, trojminútový po prípade, ale rovných 51 minút. Mal by byť vysielaný pravdepodobne koncom septembra priebehu októbra. Ale ešte predtým, pravda, že chcem dať možnosť domácim Žarnovičanom naň nahliadnúť a tým pádom sa uskutoční verejné premietanie tohto filmu, takzvaná predpremiera, ktorá bude 14. septembra v Kultúrnom dome. Chcel by som poprosiť divákov, ktorí by mali záujem prísť na tento dokument, aby si rezervovali lístky na oddelení kultúry. Je to hlavne z toho dôvodu, že Kultúrny dom je len pre 250 ľudí maximálne. No a nastal by problém, ak by prišlo viacej ľudí, lebo dokumentárny film nemôže byť pustený viackrát, môže byť iba raz premietaný, lebo práva, ktoré sme vybavili, sú nesmierne drahé. A nie len tie práva, ale aj to, keby sme to chceli ďalej šíriť. Ešte by som sa vrátil k tomu kultúrnemu domu. Je potrebná tá rezervácia lístkov. Lístky na tento dokument, za lístky sa neplatí. Vstupné nie je žiadne, ale tam ide skutočne o tú rezerváciu. Ak sa naskytne situácia, že sa nahlási viac než 250 ľudí, tak máme vlastne s mestom takú dohodu. Toto premietanie v rámci Dní mesta Žarnovice, čo sú v septembri, tak ak by sa náhodou viacej ľudí nahlásilo, tak by sa premietal verejne na námestí. Ale to je zase také ťažko povedať, lebo ak počasie, aké bude a ak bude pršať, tak je trošku problém. Premietal by sa o 8 večer aj v Kultúrnom dome, po prípade, ak by sa to vonku premietalo tiež o 8 večer. Takže je ako veľmi potrebné. Teraz nerozumiem ako paralelne, že ak bude viac nie, ľudí, nie. Že aj v kine, aj... Ak bude viacej ľudí, tak len, všetci... len vonku. Áno, áno, áno. Ak bude menej ľudí, tak sa bude v Kultúrnom dome. Bude to aj, ako bývajú teda, no neviem, koľký ľudia boli na nejakej premiére filmu, ale chceš to teda urobiť také slávnostné, či to bude také, tak, keď prídu do kina? Chcel by som pozvať všetkých ľudí, ktorí mi pomáhali pri filme, majú tam byť nejakí oficiálni hostia, ľudia, ktorí proste niečo mali s tým filmom, nejaké dočinenie. Potom, pravda, že moji známi, dúfam, že čo najviac Žarnovičanov. No a pravda, plánujem nejaké také, ja som ešte na premiére filmu nebol, ale tak chcel by som, pravda, že budú možno nejaké príhovory. No minimálne šampanské tam býva, hej, a režisér. Malo by byť nejaké pohostenie so šampanským po.
pre tých hostí, ktorí vlastne by boli pozvatí oficiálne, oficiálnou cestou. Samozrejme, ja viem odpoveď na túto ďalšiu moju otázku. Budú môcť tento film, ten dokument si pozrieť aj diváci televízie Panoráma, prípadne budú si môcť kúpiť DVDčko, teda myslím s týmto filmom? No, musím sklamať veľa divákov, lebo veľa ľudí už bolo za mňou a pýtalo sa, že či to aj vydám na DVDčka a tak podobne. Bohužiaľ, finančné možnosti moje a finančné možnosti možno aj mesta Žarnovica neumožňujú k tomu, aby sme pristúpili takémuto kroku. Mesto Žarnovica tiež chcelo, že by sme vydali tento dokument. Tie finančné náležitosti sú tak skutočne tak nákladné a drahé, že aj keby sa predalo možno 500 kusov DVDčiek, tak to nepokrie. No skús to teraz ale vysvetliť tým laickým divákom, v čom je problém. Film je predsa tvoj. Film je môj, ale zábery všetky moje nie sú a sú z archívov. Každé verejné premietanie musí mať nahlásené z tých televíziách, z ktorých som prebral zábery. A pravda, že za každé premietanie platím. No a je to asi v hodnotách stovkách až 1000 eur za... Tak hodnota približná, keby sme to chceli vydať na tých DVDčkách, tak by možno vyšla okolo 10-15 tisíc eur. Takže to by bola vlastne hodnota. A to ešte neviem, ako by dali televízie, ktorým momentálne teraz nič neplatím za to. Aké by oni chceli potom, aké by chceli za tie práva financie. Takže to je najdrahšie. Tie práva sú zo všetkého najdrahšie. Ani nie tá výroba, ani nie to, že tie zábery mi zdigitalizujú. Ani to nebolo drahé. Ale to, že mi dajú práva... Na šírenie. Áno. To, že som to ja pustil pred komisiou, ktorá to síce nevidela, videl to iba vedúci video v rámci tej komisie, tak to ma stálo nejakých 100 eur. A len to. Tak v rámci svojich možností v tom filme veľa ľudí sa ma pýta, no ale tak spravil si dokument, ktorý pôjde slovenskej televízii, tak ty zbohatneš teraz. Pravda je úplne iná. Ja zo slovenskej televízie za pustenie môjho dokumentu nedostanem ani euro. A práve, že ja svoje študentské, síce robím externe v televízii, ale tie moje finančné náklady mi to neumožňujú preplatiť všetko. A ďalšia vec je tá, že ešte, čo som si pozhaňal sponzorov, tak je problém s tým, aby tie logá len boli v tom dokumente pri vysielaní. Tak ani tie logá tam nemôžu byť. Môžu byť len v titulkách napísaní ľudia, ktorí podporili. Takže zbohatnutie tam nie je isto a práve, že budem rád, ak sa mi preplatia aspoň tie náklady, ktoré mám vlastné peniaze vlastne v tom. Inak povedané, ešte dokonca si musel vysporiadať práva napríklad so Slovenským filmovým ústavom, aby to vôbec mohlo byť odvysielané v slovenskej televízii a nehovoriac aj v ostatných televíziách si aj teda s našou televíziou musel vysporiadať práva, aby to mohla vysielať slovenská televízia. A samozrejme, ja teda musím samozrejme za nás ako televíziu povedať, že ani my nemáme toľké tisíce, aby sme si mohli zakúpiť vysielacie práva, hoci si ty toho autorom. Takže skončí to tak, že sa to raz pustí v slovenskej televízii a jedenkrát sa to odpremieruje verejne v Žarnovici. Podľa zmluvy by to malo ísť pred premiére Žarnovici, následne slovenskej televízii raz premiére a raz zázname. Také sú práva a tak to je dohodnuté, tak sme to zmluve zakotvili, že vlastne by to malo byť na tento. No, leda, že by sa objavil nejaký dobrý sponzor, ktorý si ťa práve okúkol a ktorý by bol ochotný vysporiadať práva a teda, že by sa to treba zvydalo. Napríklad nemôžem ani ja zbierať vstupné. Kvôli tomu nemôžem zbierať vstupné v kine, síce ja tam mám náklady. Musím vybaviť človeka, ktorá mi zabezpečí data projekciu, ktorá mi zabezpečí hudbu, teda ozvučenie. Ale toto všetko bohužiaľ musí na moje náklady zostať, lebo ja nemôžem vyzbierať v rámci toho podujatia ani korunu kvôli tomu, že som viazaný tým, že na tomto dokumente ja nezarobím. Si to robil ako nekomerčný. Nekomerčná záležitosť. Komerčný dokument. Dobre, tak zhrňme to na záver.
koľko ten dokument má, čo tam v stručnosti ľudia uvidia, koho tam uvidia, pretože sú tam dosť aj zaujímavé osobnosti, vystupujú z bývalej teda plochej dráhy, teda tí starí jazdci, doslova, ktorí majú 70-80 rokov možno teraz. A samozrejme ešte raz, kedy, kde to ľudia budú môcť uvidieť. Tak dokument Jazda bez brzd sa tak nazýva, môj dokument. Tak tento dokument, vlastne vystupujú v ňom ľudia, ktorí sú spätí s plochou dráhou, napríklad Jozef Treščák. Je tam, potom sú tam ďalej jazdci, ktorí kedysi jazdili v Žarnovici, pán Bartfaj, pán Daniel. Potom napríklad točili sme na Zohore pána Vyšvádera, potom sme točili v Banskej Bystrici pána Mihálika. Takže zase z novodobej plochej dráhy je tam Martin Vaculík, je tam Martin Búri v rámci Speedway klubu a činnosti momentálnej. Potom sa tam ešte dopyt tam taký z takých, pán Šovčík tam je, to je veľká osobnosť plochej dráhy Žarnovici, však vďaka nemu máme, môžete vidieť to, čo máme za sebou. Tak vlastne takéto osobnosti sú tam. No a tento dokument, okrem toho, že mapuje to, že tu boli nejaké preteky, alebo čo hovoria o tom, čo bolo späté s tou plochou dráhou napríklad. Však si pamätáme minulý rok problém s tými autami na drahe, tak to tam je spomenuté, ako to skončilo, ako sa to vyriešilo. Potom výchova nových jazdcov, približne by som mohol povedať, 51 minút je nejakých 30-35 minút, história do 80. rokov, 90. a od tej 35. minúty by sme už mohli hovoriť o súčasnosti plochej dráhy od roku 2000 po súčasnosť, vlastne po veľký úspech Martina Vaculíka a dokument vlastne zakončený prípravou na sezónu roku 2014, takže momentálne tohto roku. Čiže končí sa to vlastne súčasnosťou, aj tam celý prierez. Takže ešte raz, kedy to uvidia? Diváci v Žarnovici to budú môcť vidieť 14. septembra o 20. hodine v kultúrnom dome. Ako som už spomínal, je potrebná rezervácia lístkov. Po prípade, ak by bolo viacej ľudí, tak bude zmena miesta premietania a bude to vlastne námestie. A potom verejnoprávna televízia. Verejnoprávna televízia, ešte nemáme upresnený dátum, ale ja rátam koncom septembra, niekedy v októbri. Čo pravdepodobne ešte budeš dostatočne propagovať a reklamovať. Áno. Takže nech sa ti darí v tvojej tvorčej práci a ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem, dovidenia.